Do nášho mesta zavítala 3. augusta skupina filmových kaskadérov Flot Cascaders z Českej republiky, ktorá je jediná svojho druhu v celej východnej Európe. Diváci mali možnosť vidieť kaskaderskú show, ktorej samozrejme nechýbala ani jazda auta na dvoch kolesách. Jazdou na dvoch kolesách sa dalo zlákať aj niekoľko nadšených divákov, medzi nimi i dvaja odvážlivci z radou nežného pohlavia. Aký máte zážitok z jazdy po dvoch kolesách? Bolo to fajn? Strašne super, ešte raz bych išla. Veľmi. Bolo to také najprv strach a potom už také vzrušo, takže ešte raz klidne. Bylo to perfektné. Byl trošku strach, že to vůbec udrží, ale bylo to super. Išla bych znova, bylo to dobré. Už ste boli niekedy na podobnej akcii ako je dnešná? Ne, bylo to prvýkrát. Ďakujem za rozhovor. Prosím. Zaujímavá bola aj práca kaskadérov s ohňom, ako aj kúsky známe z dobrodružných filmov. Nevšedný zážitok znásobili nebezpečné skoky s autami a motocyklami. O svoje dojmy z predstavenia sa s nami podelili aj niektorí diváci. Dobrý podvečer, ako sa vám páči dnešná show? No, fantastické, ešte som také niečo nevidel a neviem, to je niečo úžasné. V živote by som do toho ale nesadol, tak neviem, to je pekné. Takže ste asi neboli na podobnej show pred 2 rokmi tu na štadióne? Nie, nebol som, ale ak takáto show ešte raz bude, tak 100% prídem. Chalani, ako sa vám páči dnešné predstavenie? Dobre je. Dá sa to. Už ste boli na nejakej podobnej takéto autoshow? Nie. Nie. Áno. A kde si bol, keď sa môžem opýtať? No, predminulý rok, ako toto bolo, tak som na tomto bol. A mali by ste odvahu sadnúť si do auta? Možná áno. Áno. Dobre chalani, díky za rozhovor. Celkový dojem z podujatia umocnil bezprostredný kontakt diváka s kaskadérmi a jedinečný zážitok zo spoluúčinkovania na kaskaderskom čísle.